Bánovská knižnica Ľudovita Štúra vďaka Fondu na podporu umenia zorganizovala besedu so spisovateľkou, ktorej meno poznajú najmä milovníčky románov. Žiadna z mojich kníh nie je úplne že skutočný príbeh, ale určite sú tam momenty, ktoré sú inšpirované skutočnými udalosťami, ktoré sa stali skutočným ľuďom. Ja chodím po svete s otvorenými očami a ušami, počúvam, ono sa to v hlave niekde ukladá a ten román potom vznikne vždy tak, že už cítim tú potrebujem písať. Ja to skutočne potrebujem po dlhšej dobe, keď už netvorím, tak to na mňa príde a keď chodím, možno sa navonok usmievam, ale v duchu už rozmýšľam, že aký príbeh by som mohla vytvoriť. Takže ten román sa rodí najprv tu a potom prichádzajú na rad prsty a potom už to samotné napísanie, to je tá ľahšia úloha, ako vymyslieť celý príbeh. Slovo je vyjadrovací prostriedok spisovateľského povolania, no a autorka nám prezradila, aká cesta ju k písaniu doviedla. Je to dlhý príbeh, ale keď ho mám povedať skrátke, láska ku knihám už od detstva. Môj detko bol učiteľ slovenčiny a mal knihy všade. Jeho byt voňal podobne ako táto knižnica. Pre mňa vôňa kníh je vôňa múdrosti a vlastne vždy som chodila do tej knižnice, aj kniha bola u nás v rodine vždy ako ten najvhodnejší darček. Knihou sa nikdy nič nepokazilo a zostalo nám to dodnes, aj keď už nie som malé dievčatko. Knihy dostávam a knihy rozdávam veľmi rada. No a vlastne tie príbehy, ktoré sa nachádzajú v knihách, tak mi dávajú možnosť uniknúť, či už aj ako autorke, alebo čitateľke. Takže tá láska ku knihám najprv ako čitateľka, potom neskôr už som túžila písať vlastné príbehy a vytvoriť vlastné konce tých kníh. A keď sa mi to podarilo, tak to bolo vlastne taký moment uspokojenia. Dotkla som sa môjho sna a dotýkam sa ho posledných 15 rokov a je to vynikajúci pocit. V dobe dátovej je značný akýsi informačný pretlak a tak nás zaujímalo, ako byť dnes čítaným a úspešným spisovateľom. To neviem odpovedať na túto otázku. Nikdy sa nad tým nezamýšľam, pretože ja píšem moje knihy srdcom a kým dostávam spätnú väzbu od čitateľov, že ich to baví, že si pri knihe oddychnú a že v nej nájdu takéto uspokojenie, možno aj sami seba v niektorých zápletkách, tak pre mňa to je taký hnací motor a nejak sa ani nezamýšľam nad tým, že čo je trendy, lebo žijeme rýchlu dobu. Všetko ide tak rýchlo, že to, čo bolo in pred mesiacom, tak o mesiac už je tu niečo iné. Človek nemá šancu to sledovať, pokiaľ chce aj žiť svoj osobný život. Takže ja sa venujem tomu, čo naplňa mňa a baví ma to. No a aká spätná väzba ju teší najviac? Väčšinou sú to ženy, ktoré mi po prečítaní napíšu, nemohla som spať, nemala som pokoj, kým som to nedočítala. To sú tie spätné väzby, ktoré ma posúvajú ďalej a tešia. Takisto je pre mňa veľmi dôležitá spätná väzba od rodiny, od mojich rodičov a od mojej sestry a od mojej pani učiteľky, ktorá sleduje môj vývoj vlastne od dieťaťa a veľmi si dáva pozor aj na moju štilistiku a vždy mi píše dlhý e-mail po prečítaní každej knihy a keď je ona spokojná, tak vtedy si hovorím, urobila som dobre. Ona vždy hovorí, že nasadila si látku a ty už ju nesmieš podliesť. A pri tej ďalšej knižke mi vždy hovorí, ja už som si myslela, že už sa to ani lepšie nedá, ale ty vždy prekonávaš samu seba. A pre mňa je toto také pohľadenie. Ako keď uvaríte obed mužovi a on vám povie, to bolo výborné, dal by som si dupľu.